Každý jeden boj, nech je akokoľvek veľký, alebo malý, má svoj príbeh. Preto, keď príde na Tekken a King of Iron Fist Tournament, Je to sakra príbeh na rozprávanie. V Tekken 8 sa Jin Kazama posledný krát postaví proti svojmu otcovi Kazuyovi Mishimovi. Kazuya hrozí globálnou dominanciou a keďže Jin je jediný ďalší človek, ktorý tiež má gén diabla, môže byť jedinou možnou šancou, ktorú svet má. Ale ako sme sa vôbec dostali do tohto bodu? Čo je to do pekla diabolský gén? A prečo sa títo otcovia a synovia stále hádžu z útesov? To sa točí okolo týchto troch mužov? Heihachi Mishima, jeho syn Kazuya Mishima a jeho syn Jin Kazama. Keď mal Kazuya iba 5 rokov, jeho otec Heihachi sa obával, že chlapec vlastní gén diabla, ktorý sa prenáša cez generácie na potomkov nositeľa. Umožňuje hostiteľovi premeniť sa na okrídleného démona, ktorý má neuveriteľnú silu a moc. Takže Heihachi urobil to, čo by urobil každý milujúci otec. Zhodil Kazuya z tohto útesu, aby zistil, či prežije. A prežil. Kazuya strávil nasledujúcich 21 rokov tréningom, aby sa stal smrteľným bojovníkom. Nenávisť, ktorú choval voči svojmu otcovi, poháňala jeho motivácie. Nakoniec Kazuya porazil Heihachiho a stal sa prvým šampiónom turnaja King of Iron Fist Tournament. A potom, v momente poetickej spravodlivosti, vyhodil svojho otca z útesu. O niekoľko rokov neskôr zistíme, že Kazuya sa stal ešte zlovesnejším, než bol jeho otec. Ale to nás privádza k jednej žene, ktorá v Kazuovi videla potenciálne dobro. Ochrankyňa práv zvierat, Jun Kazama. Spolu by mali dieťa. Tretí diel tejto bratovražednej skladačky Jin Kazama. Jin vyrastal bez toho, aby poznal svojho otca. A potom, čo jeho matku náhle postihla tragédia, Jin vyhľadal svojho starého otca a bol trénovaný v Mishima bojových spôsoboch samotným Heihachim Mishimom. Vždy príležitosťar a vedomý si, že Jin má v sebe diabla gén. Heihachi by využil Jina, až by nakoniec zradil svojho vnuka streľbou do tváre z bezprostrednej blízkosti. Avšak smrť nebola určená pre Jina. A to, čo by zabilo iného človeka, by spustilo to, čo v Jinovi driemalo až do tej chvíle. A zrodil sa diabol Jin. Odvtedy títo traja muži vedú neustále vojnu proti sebe, až do posledného turnaja, kde Kazuya čelil svojmu otcovi, Heihachimu, naposledy tým, že mu vzal život a hodil telo do sopky, ako to môže len Mishima. Čo nás privádza k terajšku? Kazuya má takmer úplnú globálnu kontrolu a jeho moc sa zdá byť neobmedzená. Avšak teraz, keď je plne zotavený zo svojich vlastných bitiek, Jin sa opäť objavil a sústredí sa na zastavenie svojho otca, aby sa stal nielen najnovším šampiónom turnaja Kráľ železnej peste, ale možno aj záchrancom celého ľudstva. Tekken 8 pasť sa stretne s osudom.